Amatérski hokejisti si odkrútili záverečné kolo základnej časti a s našou kamerou sme sa boli pozrieť na súboj celkov Wild Flock a Old Boys. Posledná januárová sobota patrila 15. kolu amatérskej hokejovej ligy, v ktorom svoj duel odohrali Wild Flock v úlohe domácich proti Old Boys. Nerozhodný stav sa mazal až po dlhých 10 minútach, keď skóre po peknej asistencii otváral Kukučka. Hostia sa ale z vedenia neradovali dlho, pretože 2 minúty na to remízu zaobstaral Kolárik. Old Boys útočiť neprestávali, čo prinieslo ovocie krátko pred prvým odpískaním. To puk do brány pretlačil Šenšel. Druhé dejstvo sa lepšie začalo pre domácich, to sa o úspešné nasmerovanie puku do brány postaral Hanták. Bielo-červení sa radovali aj 2,5 minúty potom, keď sa po peknej solovke presadil Kolárik. Neubehli ani 3 minúty a Wild Flock sa radovali opäť, to gólmana prepálil Adamať. Domáci znovu menili stav po 5 minútach, keď zvýšili už na 5-2. Aj v poslednej tretine bolo bielo-červeným stále málo a preto 6. gól pridal Hošták. Dôvod na malú radosť mali tiež Old Boys, a to vďaka Mravkovi, ktorý znížil na 6-3. Domácim sa zadarilo minútu a pol na to, keď si druhý zárez pripísal Hošták. Ako predposledný, tak aj posledný gól zápasu patril týmu Wild Flock. To finálny stav 8-3 zariadil Hagara. Super hral veľmi dobre z začiatku, dal si záležať na poctivú defenzívu, z ktorej vyrážal do protiútokov, na to sme sa pripravili. Síce sme to trošku so šťastím ustáli, prehrávali sme, ale vedel som, že našou technickou hrou a kombináciami, že vieme Old Boys uhrať. Sú síce poslední, ale ich výkony nasvedčujú, že môžu to dotiahnuť aj ďalej, ako na posledné miesto v sezóne. V rámci posledného kola základnej časti sa odohrali tiež ďalšie zápasy, v ktorých Warriors porazili Piešťany Avalanche 10-6 a Arizona nestačila na márnu snahu 4-12. Budúcu sobotu sú na programe už prvé zápasy štvrťfinále, keďže Warriors a Marná snaha do semifinále postúpili automaticky, v play-off sa stretnú Wild Flock z Old Boys a Piešťany s Arizonou. Juraj Juríšek, televízia Pohoda.